You should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Tomáš, čau, poď sem. Počúvaj, nemám veľa času, takže idem rovno k veci. Mama mi povedala, čo sa u vás doma deje. Ježiš. Pokoj. Tvoj vzťah s Martinou je úplne OK. No tak to teda nie je. Počkaj, stoj. Čo? Vytlačil som ti z internetu takúto tabuľku. Je tu vedecky vysvetlené, čo je a čo nie je incest. Jasné? Aha, dík, ale... No nič, pokoj, robí sa z toho zbytočná dráma. Zakázané je to len medzi priamými príbuznými, to znamená medzi bratom a sestrou, rodičom a deťmi, chápeš? Ale medzi nevlastnou tetou a synovcom je to úplne v pohode. To si hľadal? No, počúvaj, musím ísť, čau. Počkaj, ale ani podľa tohto ten vzťah nie je úplne v pohode. Počkaj, tak jak by som ti to vysvetlil? No, sex medzi nevlastnou tetou a synovcom je asi taký incest, ako je paradajka ovocie. Nechápem, sorry. No, paradajka je ovocie a aj tak ju nájdeš v každom obchode medzi zeleninou. No čo je? A ty máš zakázané ovocie, chápeš to? Molnár, už zvonilo. Tak, ale vy vždy hovoríte, že zvoní pre učiteľa, nie? Ale nie na začiatok hodiny, poďme. Dámy, prepáčte, musím vám niečo povedať. Ja, keby som mal takéto šťastie na učiteľky, ja by som spoza tej lavice ani nevstal. My sme to tak nemysleli. Ale rýchlo, rýchlo, dobre? No, počúvaj. Ja som mal kedysi na takej jednej svadbe tiež také techtlemechte s jednou tetou a bola z druhého kolena pokoj. No ale rodina jak rodina. Tomáš, musím ísť. Čau. Čau. Dík.